Schôdza členov organizačného výboru podujatia Padinské dni kultúry v priestoroch miestneho spoločenstva Padina v útorok 20. júla trvala takmer 2 hodiny. Prítomní sa zhodli okolo bohatého programu, ktorý začína 7. augusta memoriálnym futbalovým turnajom Miroslava Kováča Kovyho. Ústredné oslavy sa toho roku uskutočnia 20., 21. a 22. augusta. To, čo je novinkou, je posunutie ústredného kultúrno-umeleckého programu z nedele na piatok. Vystúpia na ňom folkloristi Padinského domu kultúry a školský tanečný súbor. V piatok sa uskutočnia ešte dve výstavy, a to diel maliarov penzistov a tematická výstava spolku padinských žien Maľované taniere. Na záver prvého večeru bude mládežnícka roková zábava a DJ. V sobotu 21. augusta pokračujeme, aj to zavčas rána. O 7. hodine sa otvorí výtvarná kolónia, ktorú majú na starosti invalidi práce, a ktorá bude prebiehať v priestoroch školy. Hneď potom o 8. hodine tiež v priestoroch školy bude otvorenie samostatnej výstavy insitnej maliarky Anny Tótovej. O 17. hodine bude koncert duchovných piesní v podaní kresťanského strediska Sion z Padiny. O 18. hodine v priestoroch školy bude vedecké bohatstvo Padiny 2021. Je to kniha o doktoroch vied, doplnenie prvej knihe, znamená o doktoroch vied, ktorí sú Padinčania. Potom o 19. hodine bude koncert vážnej hudby, tiež v priestoroch školy. O 21. hodine bude roková hudba a dáme šancu o 21. našim mladým nádejným hudobníkom, čiže sú to dve skupiny z Padiny, mladí chlapci, ktorí budú ako predskupina hlavnej skupiny. A potom o 22. hodine bude roková skupina Tribute Bielo Dugme z Pančeva. Nedeľa 22. augusta je vyčlenená pre rôzne športové súťaže. Začnúc od poľovníckeho triafania asfaltových terčov, cez kolkársky turnaj pri príležitosti 55. výročia kolkárskeho klubu Dolina po obľúbenú gulašiadu, ktorej sa zúčastňujú všetky generácie. Práve preto toho roku do denného programu organizátori zaradili aj nové obsahy. O 15. hodine budú prebiehať hry bez hraníc pre deti. Prišli sme na takú ideu, aby sme zapojili tam aj deti, viete, budú tam deti, rodičia budú ten guláš variť, aby sme aktivovali aj tých najmenších. Preto sme angažovali mladú zakončenú profesorku telesnej výchovy, aby s nimi urobila možno poligón alebo nejaké zaujímavé hry. Keďže budú zastúpené deti, chcú aj ženy, aby boli zastúpené. Budú hry bez hraníc pre ženy. Ale tentokrát nebude profesorka, ale bude pán profesor. Na občerstvenie budú sladké torty spolku žien a Združenie maliarov Smet si postaví tradičnú výstavu Sobačnej sieni. Slovenskú ľudovú veselicu k večeru spustí maestro na harmoniky Vladimír Halaj a vokálno-inštrumentálna skupina Struhárovci z Ložian. Oslavy pokračujú 28. augusta babinkovými stretnutiami a končia 11. septembra, kedy bude výstava insitného maliara Martina Pápa a vyrezávaných ovocených a zeleninových plodín Pavla Chrťana z Kysáča. Nevystane ani slávnostná akadémia k 215. výročiu osídlenia osady a promocia publikácie Svadobné zvyky a obyčaje Padiny Jana Kolárika. Miestne spoločenstvo je hlavný organizátor a do toho organizačného výboru sme si pozvali všetkých predsedov alebo riaditeľov inštitúcií, združení, ktoré máme v Padine. Dni Padiny v bežnom roku budú prebiehať pod záštitou obce Kovačica.